Zdravíš ma, že som prišla, alebo preto, že odchádzaš? No, obie dvie. Ahoj, maj sa pekne. Ahoj. Tak, ahoj. No, no. Jej, aby som nezapomiela. V trúbe máš večeru. Dobre, a o 10:00 doma? Áno, buď spokojná, o 10:00 doma. No. Jej, ahoj. Ahoj, Denisko. Miejte sa pekne. Pa, pa, pa. To je vôňa, oj. O 10:00 doma, to je ako ty jej dávaš vychádzky, alebo čo? Ty si ako všimla kam? Čiže to je tvoja babka, nie vnúčka. Ja áno, neviem, či si to všimla ona. Dáš si kávu? Áno, áno, dám, dám. Ale takú studenú, tá je vraj na krásu. Mm-hmm. Keď už sme nemohli ísť do tých kúpeľov. Ty si si nevšimla, že tá Mary normálne omládla je o 10 rokov? Pokojne pridaj. A ty sa nebojíš, že jedného dňa príde domov a povie, že sa musí vydávať? Veľmi vtipné. Ja, nie, nie, nechcela som povedať, že musí, ale teda, že sa chce vydávať. Ale nekuvikaj v jej veku. No, moja, vek, nevek. V šprinte dole schodiskom by ťa tromfla. Ale našla si tam určite nejaké kamarátky a to je celé. Kamarátky? Čo si sa zbláznila v kúpeľoch? Ty nevieš, ako to tam chodí? Viem, teraz sedia v cukrárni, popíjajú kávu, dávajú si krémeš a klebetia. Áno, áno, určite. Oblikla si svoje najlepšie handry, zmalovala sa jak Mona Lisa, vyliela na seba fľašku parfému a to všetko len kvôli kamarátkam. No tak dobre, narazila si tam nejakého svalnatého maséra a teraz si s ním divoko a vášnivo užíva. Pochopila som to správne? A my dve by sme mohli len tak tichučko závidieť. Vieš čo? Použi pokojne jednotné číslo. Jednej z nás tu šibe, ale ja to nie som. Ani ja moja. A tretia osoba ty nie je, ďakujem. Ďalej! Čaviček, princezničky. To je síla. Čo sa tu vyľa, parfém alebo nie, nie, nie. Čo? Mary sa trošku navoňavkovala a išla von. Škoda, že tu nie je. Ja som práve prišiel preto, aby som sa spýtal, ako bolo v tých kúpeľoch. A ešte ti chcem povedať, že k tomu si obliekla svoje najlepšie handry. No nie. Mary sa nám v tých kúpeľoch zamilovala. 2-1. Mary! Ahoj, poď ďalej, dobré ránko. Dobré ránko, co je Viktor? Však ty smie mi je tu už dávno otevriť. Ale ty si aké ranné vtáča. No poď, ukáž sa. Čo? Ako bolo v kúpeloch, podľa mňa dobre. Si krásna, zo dňa na deň krajšia a krajšia. Sadkaj si. Môžem ťa ponúknuť nejakou rannou kávičkou? Ne, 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 kávu sem už mielo. Ale víš co, ja si sednem do tohoto kresla. No. Super, Mary. Tak... To, aby som zasa stál. No tak mi môžeš hneď aj nabarviť vlasy. OK. Tuším, ich mám zas celé šedivé. Podívaj sa však. No, podívaj, toto. No. Mary, ale z hrušky dole. Podľa mňa, ty si v tých kúpeloch niekoho stretla. Nejakého muža, čo? Čo? Viktor Belice Pajmový človek tu je. No, no, nie, nie, nejaký holopajtor, víš? On ti je taký, no, taký vycválaný už, víš, seriózny. Áno, aj dobrý východ, pekný, to je taká... To je dôležité. Ideálna partia. Ako ťa tak počúvam, podľa mňa to musí byť naozaj ideálny muž. Tak hned na první pohled, jak som ho videla, som si to povedala, no ale však Kamilka, no víš, poznáš Kamilku, tá na to kašle, no ale. Tak roky pribúdajú, tak sa musím snažiť. Ja. Však ja by som nic nemila prosiť tomu, keby sa potom aj k nám nasťahoval. Viktor, štýcháš! Prepáč, Mary, ako kde nasťahoval? No však je Kamilce. A
Čo bude s Kamilkou? Jak to, že co bude s Kamilkou? No práve, že s Kamilkou. Ako s Kamilkou by mali... No, ja by som chcela, aby sme bývali proste spolujem všetci tre. Ahoj. Čau, Kamči. Dobre, Viki, dobre, zavolám ti potom. Hej, dobre, papa, ahoj. Takže už zrejme všetko vieš, aspoň ti nič nemusím vysvetľovať. Prosím ťa, ale hlavne nemaj tento tragický výraz, dobre? Mm. Tak čo? Dievčisko sa zamilovalo, tak sa odmiluje. No jaj. Prosím ťa, urob nám kávu. Ale takú studenú, vieš, takú tu nakrásu. Jasne. Denisa, nebrala by som to na ľahkú váhu. Toto je vážne. Ja som na ňu udrela hneď, ako mi Viktor zavolal. No a čo povedala? Kevin Costner je oproti nej nula. Pol hodinu o ňom básnila. Aký je úžasný, aký je inteligentný, sympatický. Profesor slovenčiny ako ja. Počúvaj, a nevymyslela si ho? Ako vymyslela? No tak normálne vymyslela, však taký chlap nemôže ani existovať. Starým ľuďom sa to stáva, vie, že nevedia oddeliť sen od skutočnosti. Jaj, to z teba prehovorila vlastná skúsenosť? Ale no tak ja sa môžem na to aj vykašľať. Ja ti chcem pomôcť a vždy sa to obráti proti mne. Ty mi nechceš pomôcť, ty sa ma snažíš utešiť a v tom je rozdiel. A čo mám na ňo spáchať? Atentát? Však ani neviem, ako vyzerá. V živote som ho nevidela. Ty si ho už videla? Nie. No, tak ako vieš, že si ho nevymyslela? Pretože zajtra k nám ten vymyslený pán príde na nedeľný obed. Ty koky. Tak to Mary zobrala dobre z kopca. A ty si s tým súhlasila? S čím? No s tým, že príde na ten nedeľný obed. To si ako dovolila? Mary sa ma nepýtala. Mary mi to jednoducho oznámila. Tak toto je ale teda super, ti poviem, že ona si pozve do tvojho bytu neznámeho chlapa a normálne len ti to oznámi. Sice do môjho bytu, ale za jej peniaze, vieš? Okrem toho som nemala srdce jej to pokaziť. Ty, keby si ju videla, ako o ňom básni, to je... Ale Kamči, ja ti prestávam rozumieť. Ty sem prídeš ako kôpka nešťastia a vzápäti sa zmeníš na také radostné dievčisko, čo sa teší, že bude družička na svadbe. Však tá káva je horúca. V mrazáku ti chýba ľad. Vychladne. Vieš, ja si myslím, že v ich veku je to len také vrúcnejšie priateľstvo, vie? Prestaň, smrdí to. Ako spoločné vychádzky, spoločné obedy. Obedy, potom večere, potom možno raňajky. A ani sa nenadáš a dedulové spodky budú v pračke moja. Pozri sa, ten zajtrajší obed nemôžem zrušiť, tak či tak. A koniec koncov si ho chcem užiť. Idem upratovať. Nech sa páči, poďte ďalej. Marína moja, krása mi svetom pohýna. Ona mi kýva zo 100 životom. No centrom, živlom, nebom, jednotou krás mojich je moja Marína. Dobrý deň. A vy, slečna Spanila, budete asi Kamila. Som František Kiršnáhl. Teším, Kamila. Kamilka sa veľmi teší, že ste tu. Pri pohľade na slečnú Kamilku mi prichodia na dva veršíky. Ja sladké túžby, túžby po kráse. Spievam peknotou nadšenie. Na obed máme rezne. Kamilka, pozaj Franiška k stolu. Ľala, ona onemela od radosti. Prepáčte, no, Kamilka, že som vás zaskočil svojou záľubou v slovenských klasikoch. Veľmi rád ich čítam a ešte radšej ich recitujem. Myslel som si, že to by mohla byť naša spoločná téma. Téma. Spoločná. Iste. Áno, Marina mi hovorila, že ste tiež študovali slovenský jazyk, našu ľubozvučnú materčinu. Máte aj vy nejakého obľúbeného slovenského klasika? Veľmi rád vám z jeho zarecitujem. Káva. Čo prosím, nerozumel som? Kávu som zabudla. Ja. Skočím k Denise, ona určite má. Vy na mňa vôbec nečakajte, pokojne si dajte polievočku, kým je ešte teplá. Ja si aj tak musím dávať pozor na líniu. Ona je taká zmetená. Také holúbetko. Chápem. Marína moja, teda tak sme my. Ako tie božie plamene. Ako tie kvety na chladnej zemi. Ako tie drahé
kamene. No, tak, dajte si horúcu slepačiu polievočku. Milujem domácu slepačiu polievočku, ano, Marina, ano, moja. Áno, bude vám, spraví vám veľmi do... To je... Ale zase nie až tak je. Veľmi. Už je dobré. Kamči, nie si hladná? Ale to je posledné, na čo teraz myslím. Chvála Bohu, lebo dnes sa mi teda výnimočne nechcelo variť, vieš? Práve dnes? Tak som skočila do lahvodok a kúpila som dva rezne. Vieš čo, moje slniečko, chod nám urobiť dve kávy, dobre? Zase ja? Áno, zase ty. Pozri sa na Kamilku, ako vyzerá. Čo ona potrebuje moju pomoc. Hm? Bež, bež. Pýtaj sa. On ju normálne natvrdo balí. Natvrdo? Uh-huh. A on je z toho ako čo nameko? Tak bodaj by nie, lebo jej poboská ruku, tlačí jej do hlavy Sládkoviča. Sládkoviča? Slovenský klasik napísal Marín. Tak ja viem, že kto je Sládkovič, aj Marína, Marína, bože má. Marína, rád ťa mám. To je dusík. Ale dusík, kyslík, fosfor, mne to je úplne jedno, tieto prvky. Vždy som mala z chémie hokej. Mňa zaujíma jedine chémia medzi mužom a ženou, vieš? Akože či to funguje alebo nie. A ako sa zdá, tak tamto asi funguje. Tak umeri je to chémia. No. Ale čo to je u neho? On je oproti nej úplný holobriadok. Koľko má rokov? 60, 62. Takýto zajo. Uh-huh. I zachcelo sa zajkovi prechrumnúť si zrelú ďačelinku. A keď sa te nepozdával, že čo si ho hneď? Ale prosím ťa, keby to bolo na mne, tak ho nepustím ani do bytu. Ale vieš si predstaviť, Mary, veď je to zlomí srdce. Ale no tak je to treba nejak citlivo vysvetliť. Ako? Ako? Však začni používať tú svoju peknú hlavičku moja. Stále dreme len tú moju, pozri sa už ako vyzerá. A toto je čo? Však sme chceli kávu. Ale keď vás počúvam, čo tu zase riešite, rovno som tú kávu vynechala. Moja škola, výborne. Oni majú Sládkoviča, my máme sladké. Je to dobré na nervy, moja. A keď sa to tak vezme, klin sa klinom vybíja. Tak ako? Pánovi profesorovi chutilo? Som si teda od tebia nezaslúžila, ale Kamilko. Babi, prosím ťa, ja nehovorím, veď je sympatický, príjemný, krásne recituje. No, no. Ale ten vekový rozdiel. No, no, áno. 15-20 roku dneska jej nic neznamená. Ale veď by ti pokojne mohol byť synom. Áno, však sa mi ľúbi, pretože je mladý. A som si fakt nemyslela, že sa ti zapáči akurát takýto ročník. No to, by asi ti sem dovliesť nejakého takého puberťáka, uhrovitého. Ešte mladšieho? Preboha, len to nie. Čo? Však František, to je chlap akurát. Víš, ani mladý, ani starý, vycválaný, dobre. Nejaký hrebec, taký dobrý ťažný kúň. Dobre, tak ti dám jednu dobrú radu. Chceš? No. Netlač na pilu. Chápeš? No. No, pozri sa. Dnes som sa s ním zoznámila, hej? Aha. O nejaký ten čas, pri nejakej neformálnej príležitosti, si s ním pokojne môžem zarecitovať aj tých slovenských klasikov. Jej, Kamilko, ty si taká múdra. Ty vieš tak všetko pekne pomenovať. No, co myslíš, keby tá budúcnosť tak byla už hneď zajtra večer? Myslela som o mesiac, možno o pár mesiacov. Neskoro. Ja som ho už zavolala na zajtra na večer. No ahojte. No čau. Čau, kamči, vymysleli sme to. Vymysleli sme to. Poď si sadnúť. Počúvaj ma, ty si spomínaš, čo som povedala ako poslednú vetu predtým, ako sme si dali frťana? Povedala, že klín sa klinom vybíj. Klín, klínom, rozumieš? Dobre, moment, moment, pekne po jednom, no. My aj musíme nájsť iného frajera. Akože iného, však máme jedného a aj s tým si nevieme rady. Ale tento bude náš. Zoznámime ho z Mary, úplne nenápadne. Mm-hmm. Presvedčíme ju, že ten náš je senzačný. Ona sa do neho buchne a pán profesor bude mať letecký deň. No dobre, ale kde máme istotu, že sa do neho zamiluje?
Ale tak na čo by sa zamilovávala? Prosím ťa pekne, o to tu vôbec nejde. Ide o to, aby sa na scéne objavil druhý sok. A tu je jeden rozvedený 65 rokov. No. Vaneska, takého máme aj bez inzerátu. Počúvaj, ale tu, 70-ročný. Osamelý vdovec. Dobre, ale aj tak je to všetko somarina. Ja ju predsa nemôžem poslať na rande s cudzím chlapom. No veď ju tam nepošleš, tam pôjdeš ty. Ja? Pôjdeš tam ty. Nenápadne si ho umrkneš, dáš si s ním len kávičku a vlastne zistíš, čo je to za človeka. Bude si myslieť, že ho chcem zbaliť ja. No ale počúvaj, čo je to proti tomu, že každé ráno nájdeš v kúpeľni dve zubné protézy? No. Slobodný, starý mládenec, sklamaný životom. Ježiš, to je dobré. Čítaj ďalej, čítaj ďalej. Hľadá milú, príjemnú, rodine založenú ženu, po boku ktorej by rád strávil zvyšok svojho života. Vek nie je rozhodujúci, zn, samota bolí. Samota bolí, to je krásna značka. Toto je náš počkaj, človek. Počkaj, počkaj, veď tam ani neuvádza, koľko má rokov. No a na čo ti je koľko no, má rokov? No tak ale čo keď to je nejaký dorast, nejaký 50-tník? Ale prosím ťa, Petra, a čo tam má chudák napísať, že je 90-ročný, životom sklamaný? To je dobre, kruškuj to, prosím ťa, toto je náš inzerát. Je tam nejaké číslo alebo adresa? Iba čitateľ Štefán. Mary! Ja už aj idem. Ja. Dobré ránko. Dobré ránko. Poď sadni si, Mary. Ty si aké rané vtáča? Podľa mňa ty vôbec ani nespíš. Ne, ja si dneska v noci ani oka nezavriela. A to prečo? Počúvaj ma, po kúpeľoch to vieš, ako škodí pleti a ponocovanie spôsobuje vrásky. Ale co tam po spánku, víš? Kamilka mi robí vrásky. No ale počúvaj, veď ona sa o teba podľa mňa trošku bojí. Vieš, prinesieš do domu cudzieho chlapa, veď to je logické. Jaký cudzí? Spróbuje každý cudzí chlap, ne? Vlastne je iba otec, syn a bratr. Víš čo? No. Viktor, ja mám o ňu strach. Ale no Viktor. Tak. Co by, keby si trochu pomohol. Mary, ale veď od toho som proste tu, pre vás, aby som pomáhal. No vidíš, však ja nechcem, aby mu padala okolo krku. No. Len aby sa poznali, no, aby si na sebia zvykli. Áno. Už by mohla mať aj úctu k týmto mojim teda bývalým šedinám, ne? Ja už by som chcela mať na staré kolena aj pokoj. Ja ťa chápem, Mary, že ty potrebuješ súcit, pokoj, porozumenie, lásku. No áno, však aj ona, však ja by som pre ňu urobila všetko, Viktor. Chápem no, chápeš to. Úplne ťa chápem. Je, Viktor, ja to mám tak rád. Ale no. Ty si taký chápavý človek, no však. Teda, ja to nechám pekne na tebi, a dobre? Dobre, samozrejme. Profesor dojde tak okolo 6:00, mm-hmm. No a ja chcem, aby Kamilka bola tip-top. Neboj sa, bude tipi-topi. No, teraz som taká spokojná, Viktor. Tomu pa, sa teším. Pa, kaderníctvo Denis Viktória je tu dnes iba pre teba, Mary. Čo je? Tak som tam volala. Kam? Prečo šepkáme? Do redakcie. Aha. Zavolala som tam a nechala som tam tvoje číslo. Teda. Koho číslo? Moje? Až tak ty pôjdeš na rande s tým frajerom. Tak toto je výborné. Tak včera obed s jedným Meriným nápadníkom a na budúce stretnutie a rande s jeho budúcim rivalom. Ja si o chvíľku fakt založím nejaký domov dôchodcov alebo čo. Ale upokoj sa, ozaj, aby som nezabudla. Máš sa zastaviť za Viktorom. Ja som fakt dnes na roztrhanie, čo chce. Tak neviem, ale povedal, že to je pre teba životne dôležité. Do poludnia tam bola Mary. Fakt ma to prestáva baviť. Ja som si myslela, že najbúrlivejšie obdobie svojho života som prežívala počas rozvodu s Palom. Ale odkedy sa Mary vrátila z tých kúpeľov, tak ten rozvod to bola jedna prechádzka oázou pokoja. Idem. A ty sa kam zberáš, Kamelia? Sadni si a seď. Počúvajte ma. Ráno u mňa bola Mary. Normálne, že prišla, ja nechcem malovať čerta na stenu, ale situácia je vážna. Ozaj vieš o tom, že budete mať doma podnájomníka? Ale nestrašte ma, však sa len stretávajú. No, ale kde moja? U teba doma. Inak, Viki, máme to pod kontrolou. Máme jedného chlapíka, ktorý bude Mary dvoriť, vieš? Kde ste ho splašili? Akože kde? No na inzerát.
Dnes som volala do redakcie a nechala som tam číslo. Super. Inak my ten vzťah musíme totižto rozložiť zvnútra. Dobre, dievčatka, moje kyselinky, moje drahé, rozkladajte, rozkladajte, ale veľmi rýchlo, pretože kým ho rozložíte, tak pán profesor sa vám pekne Kamilka nasáčkuje do bytu, potom ťa zbaví Mary, samozrejme aj s bytom, potom ti Mary vráti so zlomeným srdcom a samozrejme bez bytu. Plus dedulové spodky v práčke. Bože, Mono, tak mi poradte niečo normálne a zodpovedné. A vôbec. Princezničky, moje vybijané, pozor. Ja mám plán. Daj! Marina, moja. Dovolil som si tuto pre vás priniesť kvapku červeného vínka na krvinky. Ja som myslela, že už ani neprídete. Nech sa páči, Kamilka hneď príde z práce. Nech sa páči, sadnite si. Sadnite Marina si. Moja, sveta búrov, duch môj tichý, sa neboj. Nech sa páči, dáme si taký malý aperitív. Áno. No ale s tou Kamilkou nám to akosi nevychádza. Trpezlivosť, František, trpezlivosť, rúže prináša. Ja som zatiaľ nevidel žiadne rúže, iba trne. Viete, František, Kamilka pracuje v školskej správe. Aha. A ona, odkedy sa rozviedla, keďže ju nikto doma večer nečaká, tak ostáva v práci aj dlhšie. No, ale keď bude vedieť, že ju budete večer čakať, každý večer, tak ona si nohy doláme, aby bola čím skôr pri vás. Viete, ja musím sa vám otvorene priznať. Tieto emancipované, extravagantné ženy nie sú nič pre mňa. Ja aj vo vzťahu muža a ženy mám rád v istom zmysle klasiku. A tak som rozmýšľal, Marina moja, že keď sa dvaja majú radi, na veku až tak nezáleží, že by sme my dvaja... Františku! Františku, ne, ona je veľmi citlivá a veľmi romantická. Ano. Keď ju spoznáte, dáte mi za pravdu. Čaute! Starý môj, zatvor si ústa, lebo sa ani nenazdáš a vletí ti do nich mucha. Prepáčte. Trochu slušného správania. Mám páži celé slušné správanie, si ma vychovával. Nerieš to. Už iba z úcty k svojej starej mamičke by ste mohli aspoň tie nohy zložiť z toho stola! Mám v páži celý stôl, si ho robil, alebo čo? Cúvaj, cúvaj! Marina moja, bude lepšie, keď sa vzdialím. Múdrejší ustúpi. Ale v každom prípade si so svojou vnúčkou spravte poriadok! Mám v páži celý poriadok, padá! Šiblo! Ja zavolám záchranku! Mám v páži záchranku. Á, pekne vítam, pán profesor, takže cudzí žien sa nám zachcelo! Prepoľa, čo tu vyrábaš žiarlivostné scény? Ja nevyrábam žiadne žiarlivostné scény, keby chodil za tebou, už dávno leží. Ja viem, že chodí za Máriou. Podoď už, jedu! Prepáčte, to bude asi nejaké nedorozumenie. Marina je samozrejme nádherná, krásna žena, ale predsa len viete ten vekový rozdiel. My s Máriou sme totiž mysleli, že Kamilka by bola pre mňa ideálna partia. Kamilko! Kamilko, vedi, ja som pána profesora volala len kvôli tebie. Ja som si myslela, že sa dáte dokopy. Kto? My dvaja? Kamilko, tak možno, že by som aj ja potrebovala nejakého chlapa, ale toto... To je predsa jeden promia mladé. Babi, tebe fakt preskočil. No tak počkaj, moment. Tak kto tu vlastne za kým chodí? Veď toto prestáva byť dom, toto začína byť, prosím pekne, verejný bordel. A ty si sa tu kde objavil, ha? Ja som ho zavolala. Áno, povedala mi, že pán profesor má rád slovenskú klasiku.
No tak som mu prišiel ukázať slovenskú klasickú. Počúvajte, ale nebolo by lepšie, keby sme to vyriešili za dverami. Nemusí celý barák vedieť, že na štvrtom poschodí zase niekomu haraší. Marina moja. S Bohom. Aj s batohom! Tati! Morho! Hoj, morho! Detvo môjho rodu, kto krát mou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i dušu dáš, tom boji divokom, Mortilem a Voľnevič, ako byť atrochom. Ty si ho udrel do hlavy? Mám v páži jeho morho. Píšta, tak vás by som tu rozhodne nebol čakal. Ako vám môžem pomôcť? Viete, Viktor, ja mám dnes rande. Veľmi dôležité rande. S úplne cudzou ženou. A chcel by som zanechať nejakú stopu. Som sa rozhodol zveriť do vašich rúk. Urobte nám ďakú kuč a poviem vám to na rovinu. Keby to bol niekto iný, ja by som povedal rovno, že nie som tu, ale že ste to práve vy. Nech sa páči, sadnite si, pretože kaderníctvo Denis Victoria je tu práve len a len pre vás, môj milý. Nepáčte. Pohoda. Počúva, ja to naozaj nemáš nič normálne, iba tento vajcový puding, či čo to je? Vajcový puding? No však sa táto pozri. Mária, prosím vás, vy už si naozaj v živote neviete nájsť inú záľubu, než neustále zháňať pre Kamilu ženíchov. Veď keby sa predsa chcela vydávať, má tu mňa. Pali, dva ráze do tej istej vody nestúpiš. Áno? A dobrý večer. Áno, to som ja. Teraz? Ale už je dosť neskoro, nie? Alebo viete čo? Tak ja o chvíľočku prídem. Áno, spoľahnite sa, dovi. Mary, to som ti ani nehovorila. Ako ťa Kamila upodozrievala, že si na mladých zajačikov. Vy ste si naozaj mysleli, že ja som si našla toho mladého. Však ja sem Kamil sem povedala, že dneska je 15-20 roku, to není nejaký viekový rozdiel. Bol ten z toho inzerátu. No a čo, však si ho mala zrušiť? Ja? Zruš si ho ty moja, bol to tvoj nápad. Vidíš, toto mám najradšej. Ja ti chcem pomôcť a vždy sa to obráti proti mne. Ale to nemôžeš vedieť. Neudal, koľko má rokov, možno motika vystreli. No prosím ťa, pri mojom šťastí na chlapov. To určite. No dobre, kde to je? Café Ole, vieš, kde to je? Café Ole? Však tam som... Teda viem, kde to je. No, poznávacie znamenie je karafiat, klope jeho saka a u teba v ruke. Karafiat? Mm-hmm. No tak tu nikam nejdem, kde by sme zobrali karafiat. V kuchyni na stole u mňa pán profesor doniesol Mary. Alebo možno mne. Chvála Bohu, je to už teraz jedno. Počkaj, jaký inzerát? Ty si hľadaš chlapa na inzerát? Ja nie, Kamila. Kamila vám to vysvetlí. No, cítim prúser, ešte som ani pety z domu nevytiahla. Mm. Pane Bože, čo to môže byť za chlapa, ktorý sa rozhodol ako poznávacie znamenie zvoliť si karafiat? Pomôcť! Doteraz ste sa zabávali vy a odteraz sa budem baviť ja. Pišta, tak ako spokojný? Žeči, máte naozaj zlaté ručičky. Ale no tak ďakujem. Čo som dlžný? Ale Pišta, to nestojí ani za reč. Berte to ako príspevok do vášho budúceho vzťahu. Juj, pardon. To je poznávacie znamenie. Tak ešte raz vám ďakujem. Rado sa stalo. Dovidenia. Dovidenia. Pa, pa. Čiže, babi, ak Denise to rande vyjde, budeš mať frajera, či sa ti to páči, alebo nie. Čaliček, spoločnosť! Kde Deniska? Išla na rande. Na inzerát. No, to je škoda. Počúvajte, ja som mal pre ňu takú správu. Však nalej mi. Ale jasné. Podľa mňa ona bude mať raz a navždy odpíštu pokoj. Počúvajte, on bol u mňa, že sa chce dať nastajlovať, pretože má rande s nejakou ženskou neznámou. A čo? Nastajloval si? Samozrejme, nepoznáš ma? Môže byť, on vyzeral jak taký malinový cukrík.
Ja milujem svoj humor, počúvajte. Ale on to celé sedlák pokazil, pretože do toho svojho saka, či do tej svojej handry, čo mal na sebe, si do klopy obchal karafia, takože poznávacie znamenie, či čo. Čert nesmie, tam vždy pošle nás dverá. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady, dámske jazdy strieda vojný pád. Priateľky dve.